Keď sa hovorí o separovaní plastových obalov, väčšina ľudí si ako prvé predstaví PET fľaše. Škála plastov, ktoré sa používajú prevažne ako obalový materiál, je však o mnoho širšia a tak je jej zloženie plastového odpadu veľmi rôznorodé. Plastový odpad je veľmi špecifický aj z iného uhla pohľadu. Na jednej strane je síce ľahký, no na strane druhej je neúmerne objemný. A práve pre tieto vlastnosti sa kontajnery na plasty zvyčajne rýchlo zaplňajú. Navyše spoločnosti venujúce sa zberu separovaných odpadov, medzi ktoré patria aj spoločnosti skupiny Brandner, častokrát hovoria o tom, že vozia viac vzduch ako plastový odpad, čo je ekonomicky náročné a nevýhodné. Vhodné by preto bolo, aby sme pred odhodením odpad určený do týchto nádob nielen zbavili nečistôt, ale ho i riadne popučili a uzavreli, čím aj my prispejeme k efektivite samotného zberu a vývozu. Pri používaní zberných nádob o objeme 1100 litrov sa do nich s našou pomocou zmestí približne 733 PET obalov s objemom 1,5 litra. Plasty tvoria zhruba 7% komunálneho odpadu a život bez nich by bol v súčasnosti nepredstaviteľný. Keď vyslovíme číslo 7, nie je to tak veľa, avšak v súvislosti s odhodeným plastovým odpadom to predstavuje približne 20 kg plastových obalov na obyvateľa za rok. Toto neuveriteľné množstvo zahŕňa nielen nápojové PET fľaše, ale i polystyrén, PET obaly z rastlinných olejov, saponátových výrobkov, obaly z liekov či vitamínov. Ďalším druhom recyklovateľného plastu je polyetylén vysokej hustoty, ktorý sa využíva napríklad na výrobu obalov čistiacich prostriedkov, ale i na nákupné tašky. Naopak z polyetylénu nízkej hustoty sa robia prevažne rôzne fólie, sáčky či vrecia na odpad. Z PVC sa v súčasnosti zas vyrábajú niektoré obaly na šampóny, kelímky v rýchlom občerstvení, no a pri potravinách sú to napríklad obaly pre jogurtové nápoje. Plastový obal sladkosti, ako sú napolitánky, čokolády, je v mnohých prípadoch z polypropylénu, ktorý je však možno vidieť i na obaloch cestovín či čajov. Pri separovaní sa po správnosti všetky tieto druhy plastov ukladajú do žltých zberných nádob, respektíve v niektorých častiach miest i obcí do plastových vriec rovnakej farby. Do žltých zberných nádob však okrem plastov patria aj kovové obaly, akými sú viečka od jogurtov, plechovky či alobal. No a zabúdať by sme sem nemali odhadzovať aj viacvrstvové obaly od nápojov, teda tetrapaky z mlieka či džúsov. Čo do žltých zberných nádob ale určite nepatrí sú znečistené fólie, celofán, ako aj obaly od nebezpečných látok, čiže tie z motorových olejov, farieb, lepidiel či chemikálií. Až takto od komunálneho odpadu oddelený plastový odpad následne putuje do zberných dvorov spoločnosti Brandner. Tu nahromadené haldy plastov prejdú najskôr pásom triediacej linky, z ktorého kus po kuse prejde rukami zamestnancov. Tí musia totižto kvôli spomínanej rôznorodosti plastového odpadu všetko pracne vytriediť. Pre predstavu len nápojové PET fľaše sa triedia na 8 farieb. Rovnako tak sa podľa druhu triedia i fólie, a to na obalové a zmršťovacie. Tie musia byť navyše zbavené akýchkoľvek kusov lepiacich pások, kúskov kovu či iných nežiaducich surovín. Iba takto vytriedené plasty sa môžu lisovať do balíkov, ktorých sa len v spoločnosti Brandner Fatra za minulý rok vyexpedovalo zhruba 350 tón. Po zlisovaní plastového odpadu do uzatvoreného kruhu recyklácie vstupujú ďalší spracovatelia z rôznych kútov Slovenska, kam sa tony plastového odpadu podľa požiadaviek vyvážajú. Pár rokov dozadu končili tony problematického plastového odpadu prevažne na skládkach. Keď si predstavíme, že niektoré plasty sa rozkladajú vo voľnej prírode stovky rokov a dokonca niektoré publikácie uvádzajú, že sa rozložiť nedokážu vôbec, možno už súčasný systém separovania a ďalšieho spracovania v zmysle ochrany životného prostredia považovať za veľký posun vpred. Ekologickým je už to, že z plastových obalov dokážeme vyrobiť druhotné suroviny, čím vo veľkej miere dochádza k úspore prírodných zdrojov a energií. Na výrobu 1 tony plastov sa spotrebuje až 2,5 tony ropy. Toto množstvo ropy ale je možné nahradiť 1,2 tonami zberových plastov, z čoho vyplýva, že pri takejto recyklácii oproti výrobe z ropy dochádza až k 97% úspore energií. Z plastov sa dá opäť vyrobiť ale oveľa viac nového tovaru. Recyklovaný produkt má totiž širokospektrálne využitie a v konečnom dôsledku môžu byť z neho plastové stoličky, rohože, umelé trávniky, ale i množstvo plastových obalov na kvetiny. Pre lepšiu predstavu ešte pár príkladov. Na výrobu jednej flisovej bundy je potrebných 30 vyzbieraných plastových fliaš a zo 150 zozbieraných fliaš môže byť jeden koberec. Jeden z recyklačných závodov v Kolárove sme navštívili aj my a tak už o chvíľu budete svedkami toho, ako sa získavajú druhotné suroviny z nápojových PET fliaš, ktorým tak dávame druhú šancu.
Na Slovensku sa ročne vyprodukuje zhruba 12 000 tón PET odpadu, ktorý je spoločnosť General Plastic schopná zrecyklovať v celom množstve. Proces hodnotenia začína vážením zlisovaných balíkov, no a bezprostredne potom už pokračujú pety zvyčajne jednej farby do drviacich zariadení. Nasleduje pranie drvených vločiek, počas ktorého sa používa teplá voda bez pridania chemických látok. Posledným krokom recyklácie je regranulácia, kedy sa čistá drť dostane do regranulátora. Už takto upravený PET granulát môže slúžiť ako surovina v textilnom priemysle na ťahanie vlákna. Ďalší postup je kryštalizácia, kedy materiál dostane konečnú formu a požadovanú kvalitu. Na tomto mieste spracovaný PET sa dá zúžitkovať pri výrobe finálneho výrobku ako na priemyselné, tak aj na potravinárske účely. Najčastejšie však ide o obalový materiál z PET fólie, výrobu preforiem, z ktorých sa vyfukujú nové PET fľaše, alebo o surovinu žiadanú v textilnom priemysle. Využiteľnosť plastového odpadu má na Slovensku už pár rokov ešte aj inú podobu, ako ste už videli. Spoločnosť Algas, rovnako patriaca do skupiny Brandner, z neho za pomoci modernej technológie vyrába alternatívne palivo pre cementárenský priemysel. Množstvo balíkov plastového odpadu tu po rozobraní ako prvé smerujú do násypky rotačných nožníc, odkiaľ sa predrvený materiál zbavený kovových častí prostredníctvom pásového dopravníka dopraví do drviča. Keď má v tejto fáze rozdrvený materiál požadovanú veľkosť, proces pokračuje ďalej, kedy sa opäť pásovým dopravníkom dostane do medziskladu. Tu sa však musí ešte premiešavať a až následne vzniká nový produkt, ktorým je horľavý odpad. Až takto spracované alternatívne palivo z plastového odpadu je prepravované priamo k odberateľom, teda do cementární, kde sa využíva ako náhrada za primárne prírodné suroviny. Horľavý odpad, ktorý sa zvykne označovať aj ako tapy, v cementárniach najprv žeriav naloží do medzizásobníka. Následne putujú tapy na váhu a až odtiaľ dlhým dopravným pásom cez turniket priamo do cementárenskej pece. Tu pri vysokej teplote spaľovania vzniká slinok, rozomletím ktorého je kvalitný a jemný cement. Čo je ale dôležité a zároveň ekologické je fakt, že pri takomto spaľovaní tapov už ďalší odpad nevzniká a do ovzdušia neuniká takmer žiadny škodlivý plyn. Hoci systém separovania plastov zaznamenal v posledných rokoch azda najväčší pokrok, potreba jeho vylepšovania ako i zvyšovania produkcie vyseparovaných plastov neustále narastá. No a práve tu sa opäť vrátime na úroveň miest a obcí, v ktorých žijú tisíce obyvateľov. Len prostredníctvom nás sa totižto dá prispieť ako k efektívnejšiemu systému separovania, recyklácie či zhodnotenia odpadov, tak ochrane životného prostredia, ktorému sme to jednoducho povedané dlžní.